Dobrý večer. Je to práve 10 rokov, čo sprevádzam vás touto nocou. Nocou strachu a smiechu. Bez toho, aby ste vedeli, kto vlastne som, kto sú moji diabli a kto moji anjeli. Voláte ma mních, ten, čo sprevádza nás nocou. No ja som vládol veľkou mocou. Mojou zábavou sa stal nie smiech, ale kar. A iná je moja pravá tvár. Keď som sa prvýkrát stretol s krížom, bol som unesený. A veril som, že kríž môj život i hneď zmení. Bol som krížom taký unesený, že mi vôbec nebolo ľúto tejto ženy. Bol som hrdý a silný na duch. Ľudia padajú a už sa nezdvínu. Krv sa vlieva do potoka. Čím ich je viac, tým väčšia chuť do života. Chcel som byť slávny a chcel som víťaziť. Nežiť len tak život márny, odporcom mojej viery poraziť. A zrazu prišlo niečo, čo som nikdy nepoznal. Za jedným z hrubých múrov hrala iná hudba a konal sa iný bál. V jednom kúte skupina hercov predvádzala svoje umenie. Bolo v nej počuť tiež rinčanie mečov, to rinčanie však bolo iné znamenie. Potom sa mi anjel zjavil. Letel so mnou priamo do nebies. Keď sme z oblakov zleteli a prechádzali sa po tráve ako v raji, boli sme trochu nesmelí a trocha sme sa báli. Prišiel však čas a nikto už nezmení. Môj anjel pristál na zemi.